dlhými vlasmi ide všetko ľahšie. Povedz, kto si a ako si ma našiel. Dokonca aj útek za svojím snom. Fajn, vezmem ťa k tým lampiónom. Naozaj? Na ceste za skutočnou láskou odhalí svoj kráľovský pôvod a čarovnú moc svojich vlasov. Fakt je žiare vlasy. Walt Disney vám predstaví... To nikto z vás nikdy nemal žiadny sen? Ja som mal sen. Klasický animovaný film... Na toto som čakal dlho. ...podľa slávneho rozprávkového príbehu. Ale vy ste vidieť svoje ksichty, vyzerá? Na vlásku. V piatok o 20.35 na Jojke.